Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. V dnešnom videu sa spolu pozrieme na opustené rekreačné stredisko Bystrička na Orave. Stredisko sa nachádza v tichom horskom prostredí na hranici Malej a Veľkej Fatry a patrí do lokality Dierová na Orave. Hostia sa tu kedysi mohli ubytovať v murovaných pavilónoch alebo v malých a veľkých chatkách. Ja sa momentálne nachádzam v pavilóne číslo 1, ktorý ponúkal pre ubytovanie 20 lôžok. Hneď vedľa sa nachádza ešte jeden taký istý, čiže pavilóny dokopy ponúkali 40 lôžok. Samozrejme, v pavilóne bolo aj WC, sprcha a umývárka. Na chvíľu som nahliadol aj do pavilónu číslo 2, ale ten je úplne taký istý ako jednotka, takže pokračujem ďalej. Cez rozbité dvere vstupujem do hlavnej budovy. Ubytovací pavilóny boli ešte v pomerne dobrom stave, ale toto je už oveľa horšie. Všetko je tu úplne zničené. Myslím, že som práve vstúpil do časti, v ktorej boli kedysi ubytovaní zamestnanci strediska. Tu bol kedysi bar. Pripomínajú to už asi len barové stoličky, ktoré ostali na svojich pôvodných miestach. Práve som vstúpil do priestranej jedálne. Vandali si veru dali záležať, nenechali tu ani jeden nepoškodený stôl či stoličku. Hostia mali kedysi z jedálne krásny výhľad na okolité hory a kopce. Vchádzam do kuchyne. Niektoré spotrebiče ostali na svojich miestach. Dokonca nie sú ani tak poškodené. Predsa len je jednoduchšie rozbiť malý drevený stôl než veľkú kuchynskú rúru. Zadu za kuchyňou už boli len malé sklady potravín. Malým nenápadným schodiskom som zišiel dole do suterénu. Tu už boli tiež len nejaké sklady a kotolňa. Do tohto veľkého skladu všetkého možného som nahliadol len cez okienko, keďže dvere do neho som nenašiel. Druhým východom som sa vrátil späť na terasu a teraz vchádzam do časti, kde bola kedysi spoločenská miestnosť. Keďže tu neboli žiadne stoly, vandali si to museli vynahradiť rozbitím všetkých lustrov. Grafit zakrýva pôvodnú nástennú malbu. Na zemi sa ešte povaluje starý plagát s názvom Strediska. Zvláštne, že sklad perín mali v spoločenskej časti. Z balkóna môžeme vidieť prvé chatky. O chvíľu sa k ním pôjdeme pozrieť. Čudujem sa, že tabula Zlatý bažant je stále na svojom mieste. Dokonca sa zachovala aj pôvodná tabula. Na internete sa mi podarilo dohľadať aj nejaké staré recenzie na toto stredisko. Poslednú, ktorú som našiel, bola z konca leta 2015, no nebola veľmi pozitívna. Môžeme si jednu aj prečítať. Ľudia, dávajte si pozor, akože na rekreačné stredisko Bystrička. Je tam špina, bordel, nie sú tam ani poriadne sociálne zariadenia. Majiteľ nevypláca zamestnancov. Nemáme sa ani kde osprchovať a ľudia odtiaľ utekajú ako myši.
Takže práve sme sa dozvedeli, prečo je vlastne toto rekreačné stredisko mimo prevádzky. Majiteľovi zrejme došli financie a tak rekreačné stredisko zatvoril. No a v súčasnosti môžeme vidieť stav budovy, o ktorú sa vyše 6 rokov nikto nestará. Teraz už sa nachádzam v chate, ktorá kedysi niesla názov Alpina. Bolo v nej k dispozícii 10 lôžok a vlastné sociálne zariadenie. Myslím, že táto budova je asi v najlepšom stave z celého areálu. Ako to býva v každej chate, na vrchnom poschodí boli izby. Pokračujem ďalej. V areáli sa ešte nachádza takýchto 20 malých chatiek. Tieto už boli len štvorlôžkové. Chatky neboli označené číslami, ale každá mala vlastné meno. Pre krátkosť času som nahliadol iba do tejto jednej. Aj tak sú určite ostatné úplne rovnaké. Nakoniec som sa ešte išiel pozrieť k tejto malej žltej búdke. Chvíľko mi trvalo, kým som zistil, čo to vlastne bolo. Keďže parkovisko je od tohto strediska vzdialené až 1 km, vymysleli túto malú nákladnú lanovku, ktorá slúžila na prepravu batožiny z parkoviska až sem hore k budove. Po ceste na parkovisko sme ešte objavili túto malú chatku. Kedysi to bola čistička odpadových vôd. Jediná možná cesta k parkovisku je len tento vysutý most ponad rieku Orava. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak áno, tak určite nezabudnite hodiť like, pokiaľ ste tu nový, tak odber a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste a čaute.